Médiami prebehlo množstvo informácií o mojich príjmoch a majetku, ale drvivá väčšina bola nepresná a zavádzajúca. Zásadný nesúlad bol v tom, že sa porovnával môj príjem za posledné roky s majetkom, ktorý som nadobudol za celý pracovne aktívny život. Nadštandardne som zarábal celý môj produktívny život. Nie zázrakom, ale tvrdou prácou, roky od skorého rána do tmy. Do politiky som nešiel kvôli peniazom, ale preto, že som chcel niečo vrátiť tejto spoločnosti. Už pred vstupom do politiky som zarobil takmer 1 000 000 eur. Som na to hrdý, lebo viem, aká práca za tým stála. Pri plate poslanca sa zámerne nehovorilo o paušálnych náhradách poslancov, ktoré sú v praxi takmer na úrovni platu. Teda reálne príjmy sú vyššie, než čo bolo medializované. Spolu som tak za celý život zarobil viac než 2 000 000 eur a tieto zdroje nepochádzajú iba z platu vo verejných funkciách. Rovnako zavádzajúco bol komunikovaný aj môj majetok. Používali sa dnešné ceny, hoci majetok som nadobúdal celý život a zahrnuli aj majetok, ktorý som získal prostredníctvom dedičstva alebo daru. Napríklad rodičovský dom, ktorý som dostal s tým, že sa o mojich rodičov postaram do konca života, v roku 2013 nacenili na 470 000 eur. Navyše vôbec nespomínali hypotéky, ktoré mám vo výške takmer 500 000 eur. Do výpočtov bola zarátaná aj miliónová vila, ktorá je v skutočnosti dom s bytovými jednotkami, zatiaľ má stále iba cenu pozemku a bude možno financovaný ďalším úverom.